Šteniatka majú 5 týždňov, jedna sučka má 1250 gramov, dve sučky majú po 1200 gramov, jeden psík má 1300 gramov a najmenší má 1130 gramov psík. A toho najmenšieho psíčka sme premenovali z Kvika na Kveli, pretože novej majiteľke sa toto meno nepáčilo. Ešte sa nám to dalo opraviť. Majú zúbky, hrajú sa, vymýšľajú. A jednej sučke na želanie majiteľky sme nechali troška dlhšiu srznanú fáku.